Takže teraz poviem niečo o tetanii, pretože sám som ju mal. V podstate je to pre tých, ktorí neviete, to je taký pocit, na to samozrejme záleží, nakoľko ju máte, akú vážnu. To je taký pocit napätia akoby, a hlavne keď sa zaspáva večer, že telo by malo byť uvoľnené, ležať na posteli úplne, tak stále máte pocit akoby chrbtica. Niekedy aj ruky, nohy boli také ako v krči napnuté, že nie ste uvoľnení, že keď si to uvedomíte, tak môžete to čiastočne vôľou uvoľniť ešte, takže rozumiete, že ste tak ležíte a potom keď si to uvedomíte, že máte pocit pnutia nejakého v tele, tak urobíte, takže lenže to je ťažko prebiť, lebo je to biochemická reakcia. Mysľou to trochu môžete uvoľniť sa, ale nikdy to nebude to oddychnutie klasické, to uvoľnenie svalov, pretože to funguje ako to napätie všade, v podstate v tele. To nie je iba akože v týchto svaloch, ktoré mysľou ovládate. Takže tetania je odborný názov. Často je to s nejakou úzkosťou spájane, s depresiou, panickou poruchou. Je to ruka v ruke. No a teraz vysvetlím prečo, pretože zjavne sa tomu nikto nevenuje. Čiže povedal som, čo to je. Pocit napätia v tele, chrbtici, nohách, rukách, svaloch. A teraz často je tam aj tá úzkosť a ešte väčšia bomba, o ktorej ste nepočuli. To bolo aj, na to opäť sú štúdie, to nie je z mojej hlavy. Ja žiadnu blbosť nekecam v nejakom videu. Zubné kazy. Čiže tak ako mne sa pokazili zuby, to nie je náhoda. Aj ostatným ako sa kazia. Často, keď má ten človek aj úzkosť a tetaniu, tak bude mať aj zubné kazy. Veľa. A zuby sa budú kaziť takzvané ako na bežiacom páse. A teraz čo je príčina tej tetanie? Tak tu sú hlavné príčiny. Nedostatočná funkcia prištitných teliesok. Takže prištitnej žľaze. To je hypoparatyreóza. Druhá príčina je deficit vitamínu D alebo D3. Pretože tento vitamín je v skutočnosti hormón a podieľa sa na regulácii hladiny vápnika a vstrebávania vápnika, strebacieho traktu do tela. Po tretie, deficit vápnika. Keď máme, človek by mal prijať asi 1200 mg za deň. 1200 miligramov, čiže 1,2 gramu elementárneho vápnika alebo kalcia denne. No a teraz, prečo ako sú rôzne prísady, čo sa dávajú do pečiva, aby to lepšie držalo a všetko, ako aby ten proces bol jednoduchšie uskutočniteľný, keď sa pečie pečivo a rôzne veci balené, čo jeme z obchodu, tak tam je v podstate dosť toho vápnika. Lenže to nie je dobrá forma vápnika. Rovnako ako dobrá forma vápnika nie je a nie sú aj tie vody minerálne, pretože to je doslova rozpustená skala. Ako uhličitan vápenatý. To je pomôcť. A v tých uhličitan vápenatý, ktorý je vo väčšine, a hlavne tých hlácných, ktoré ani zadarmo by som nebral, lebo to nemá zmysel, to viac škodí, ako pomáha asi. V tých hlácných doplnkoch výživy ten uhličitan vápenatý má extrémne nízku strebateľnosť, to možno okolo 4%, a to keď máte dobré trávenie. Čiže zjete jednu tabletku, v ktorej by malo byť, povedzme, ja neviem teraz, koľko to sú, 200 mg
vápnika a z toho strebáte 4%, tak čo to je? To je 8 mg vápnika a potrebujete 1200 denne. Čiže deficit vápnika, ako čo príjmame v jedle denne, ako jeho nedostatok. Jednoducho zjeme ho malo a už ani nehovorím o tom, že ho ako strebáme ešte menej. Čiže ako reálny, absolútny deficit vápnika môže nastať. Čiže telo nemá vápnik v kostiach, v zuboch a tým pádom aj v krvi, nebude ho mať dostatok. A všade v osvaloch, tak z toho môže vzniknúť tá tetania. Štvrtý bod. To je deficit magnézia. To by som tu ani neplietol, aj keď, pretože tetania to je ten symptom. To je, ako hovorím, že to nie je choroba, to je symptom, ktorý môže mať rôzne príčiny. Teraz odhľadneme od toho magnézia, že to je niečo úplne iné ako tých, tieto zvyšné body, prvý, druhý, tretí. Takže deficit magnézia, tu je samozrejme najlepší magnézium. Bisglycinát od Albionu, to je americká firma. V Amerike sa to vyrába. Tu hovorím, bral by som okolo, keď reálny deficit má človek, tak 800 až 1000 mg denne, keďže 400 je minimum. Za deň. To je len na to, aby telo fungovalo, prežilo tzv. Bez choroby. Piatý dôvod môže byť infekcia. Pretože napríklad Clostridium tetani, baktéria, produkuje toxín, ktorý môže spôsobovať ako krče, doslova, svalové krče. A preto aj hovorím, že aj nejaká epilepsia, to treba to brať, je to nejaký záchvat epileptický, nejaký krč, aj bipolárna porucha, schizofrenia, ktorá môže mať príčinu infekcie, aj má, nie že môže mať, aj má. Jedna z príčin je toto. A šiestý bod, to je veľmi dôležitý bod, ako šiestý, tá príčina tetanie, veľmi častá je vysoká hladina fosforečnanov v tele, v krvi, a je z toho dôvodu, že tie fosforečnany sú napríklad používané, ako teraz mi nepríde to slovo, no v potravinárskom priemysle. Sú používané ako rôzne tie Ečka, takzvané. Potom obličky, ak nezvládajú odburávať fosforečnany, tak to spôsobí presne tú tetaniu. A obličky prečo? No lebo môžeme mať chronické ochorenie obličiek, ktoré nám viditeľne spôsobujú nejaké príznaky, nás nebolia. Nečuráme krv, alebo ako neopúcha nám telo, hej, že ráno vstaneme, my sme napuchnutí, neopúchajú ruky, členky, nohy. Takže sa nestiažujeme a nejdeme do doktora, že máme problém s obličkami. Ono často sú tie obličky ako roky, nefungujú 10 ročia a prejavia sa možno, keď máme 50 rokov, 60, 70. Tu je príčina, jedna z príčin aj poškodenie k zápalom alebo toxínmi, alebo hovorím, že berieme možno ibuprofen, toto vám neprospieva. A obličky by mali okrem iného filtrovať aj tie fosforečnany a udržovať tú homeostázu, akože tú správnu hladinu vápnika a fosforečnanov v krvi. Ak sa tak nedieje, kazia sa nám zuby. Máme napríklad ten, na zuboch, teraz opäť ja prekladám z angličtiny v hlave, pardon, tak zubný kameň máme na zuboch. A dalo by sa, ale to teraz neberte ako nejakú meritku, iba tak sa povedať, že zubný kameň je veľmi ako často sa dá takzvané sa spája s tým ochorením obličiek.
pokazené zuby s ochorením obličiek, samozrejme. Takže to nehovorím, že teraz, keď máte zubný kas, tak budete sa dobíjať do doktora a keď vám povie, že máte v poriadku obličky, no takže nie, ja mám chorej, to ako hlúposť je tak hovoriť, len to treba spájať bodky. Spájať bodky, informácie u každého človeka je individuálne. Čiže niekto bude mať ten zápal obličiek, niekto bude mať možno že nejakú chronickú infekciu v obličiek alebo geneticky to môže mať, že nezvláda fosforečná neodbúravať. Alebo má infekciu kvasinkami, ktoré opäť ako tam v pozadí produkujú látky, ktoré vytvoria kryštály, ktoré doslova akoby kryštály skla režu obličky znútra, cievy režu. To v úvodzovkách si oberte, lebo ich neprerežú, ale ich dráždia takzvané. A preto napríklad aj tam vzniká zápal cievny. A potom ten zápal cievny je často cholesterolom opravovaný. Pretože je to rýchly spôsob, ako telo dokáže na to zareagovať, že začne tam usadzať cholesterol. A cholesterol aj nie je taký zlý, ako potom presne to usadzanie vápnika a na tých cievách, ktoré sa tým pádom stanú krehké. Pretože cieva, keď je kumená, aj s tým cholesterolom, povedzme, tak ešte funguje, sa rozťahuje, sťahuje podľa krvného tlaku a toho, ako si to telo reguluje. Ale keď sa tam nausadza vápnik, tak ona stvrdne. A keď sa zvýši krvný tlak, tak praskne. A keď sa to nastane v hlave, tak máme napríklad tú mozgovú porážku alebo cievnú príhodu. Ako to vyriešiť? Ale, tak samozrejme, trávenie zlepšiť, infekcie. Pretože tie príštitné telieska môže mať, prečo nefungujú správne, môže mať kopu príčin. To je hormonálny systém, štítna žľaza. To ako tak sa nedá povedať zjednodušene. To treba, hovorím, každého otestovať, ale základ je stále riešiť zubné infekcie a trávenie a deficit výživy. Minerály, B vitamíny, tuky zdravé a proteín. To je základ u každého. Ale kto samozrejme má nejaké ochorenie obličiek a už vôbec nie, keď chodíte náhodou na dialýzu, tak toto nerobte na vlastnú pesť, čo teraz poviem. Ale keď iba nejaká, povedzme, také pnutie v tele máte, tak dá sa vyskúšať výživový doplnok kalcium citrát. Teraz to preložiť. Citrat trivápenatý. To je E333. To je v podstate Ečko. Jedno z Ečok. Ale sa tu používa aj ako výživový doplnok. A tento citrat trivápenatý. Ak si zoberiete povedzme 3 gramy prášku tohto citrat trivápenatý, to je všetko toto isté, aj tie 3 veci, tak na prázdny žalúdok 3 gramy by mali mať 600 mg elementárneho vápnika, ktorý je ľahšie vstrebateľnejší ako ten uhličitan vápenatý. Tá pomletá skala, ktorá je napríklad rozpustená v tých minerálnych vodách alebo v tých lacných výživových doplnkoch. To je v podstate skala. Toto má lepšiu vstrebateľnosť vo všeobecnosti, pretože nevyžaduje aj takú vysokú, ako takú silnú žalúdočnú kyselinu na to, aby vstrebalo sa do tela. Presne aj ten deficit vápnika, čo som spomínal tu, z jedla nemusíme ho prijať, pretože môžeme mať tú slabú tvorbu žalúdočnej kyseliny. Pozrite si aj moje video o palení záhy, ako to funguje.
Čiže myslím, to je všetko. Keď máte otázky, tak napíšte.